Pri novom ďalšom videu a dneska tu budem robiť Battleflipy challenge. Som tu sám, prepáčte. Marek Sloboda, to je môj kamoš z triedy, ale dneska nebude robiť Battleflipy, lebo má niečo súrne. Takže uvidíme, či dám na úvod prvý Battleflip. Takže pozerajte sa na to. Dobre, ako pán som to dal. Ideme ďalej. Tuto nejakú debilinu sprejovali. Som lepšie nasprejoval. Takže ideme. Ďalej. Čaute. Dobre, ideme ďalej. Ďalší Battleflip je ťažší. A ten tu dám. Ne. Dobre, takže je to ťažšie. Oveľa ťažšie, ako som si to myslel. Ale ja to dám, lebo ja to cítim proste. Ja, keď dám Battleflip, ja chcem dať aj Battleflip, tak ja to dám proste. Ja to dám, aj keď poviem, že to nedám, tak ja to dám. Takže ja ten Battleflip musím dať. Jej, dal som to! A tu nejaké debiliny píšu. Kto to bude čítať je hlupák. Ste všetci kokoti. No, riadne dobré video. Dobre, takže ideme ďalej. Dobre. Ste si môžete dať ešte Battleflipy? Battleflipy challenge. Yeah, come on, baby. Dobre, a teraz si dáme Battleflip tu. Toto by mohol dať každý na prvý pokus. Ale ja to nedám. Ale teraz by som to už mohol dať. Ak teraz nedám, tak si zabijem facku. Dobre, teraz to dám. Čo som povedal. Takže ideme ďalej. A keby som tu dal Battleflip, už aký by som bol frajer. Pardon. Keby som tu dal. Skoro. Že mám 5 pokusov, ak nedám, tak na to serem. Jeden pokus. Druhý. Tretí, videli ste to? Štvrtý a posledný. Dobre, serem na to. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Takže ďalší Battleflip. Neviem, či je ľahký, ťažký. Nájdeme nejaký Battleflip. Taký, to by mi mohol vydať skoro každý. Som zvedavý, či nájdem nejaký. Aha, a už asi mám. Na túto debilinu hodiť. Na prvýkrát. Dobre, asi som to nedal na prvý pokus. Ani na druhý. Dobre, ak teraz to nedám, tak som hlubák. Jo, dal som to. Skúsim dať na vrchnák, ale neverím, že